Vitaj. V mojej novej sérii krátkych dokumentárnych filmov sa pozrieme na fascinujúce stavby sveta, ktoré sú dodnes obdivované a navštevované miliónmi turistov, sú stredobodom záujmu mnohých bádateľov a hovoria svoj príbeh ďalším generáciám. Ale než začneme, ťa chcem poprosiť o odber tohto kanála, za čo ti budem samozrejme veľmi povďačný. Podporiť moju tvorbu môžeš aj na platforme HeroHero, kde nájdeš každý môj dokument v dvojtýždennom predstihu a bez reklám. A po novom sa môžeš stať tiež členom môjho kanála a získať tak ďalšie výhody členstva. Linky nájdeš v popisku videa. Dnes začneme stavbou, ktorú snaď pozná každý a preslavila sa najmä jednou svojou zaujímavou vlastnosťou. Poďme si porozprávať príbeh o šikmej veži v Píse, ktorá akoby vzdorovala gravitácii. Mesto Pisa sa nachádza v regióne Toskánsko v Taliansku a je hlavným mestom rovnomennej provincie. Má rozlohu 185 km štvorcových a okolo 88 400 obyvateľov. Nachádza sa na brehoch rieky Arno, 10 km východne od jej ústia a je tiež sídlom miestneho arcibiskupa. Táto svetoznáma veža je vlastne zvonicou chrámu v Píse a patrí ku komplexu, ktorý tvorí tiež baptistérium, čiže kaplnka určená na vysluhovanie sviatosti krstu a cintorín. Veža je vysoká 55 metrov a s jej výstavbou sa začalo v roku 1173. Zaujímavosťou je, že ani jeden z dvoch architektov, ktorí stavbu navrhli, sa nedožil jej dokončenia. Každopádne si však museli byť vedomí, že stavajú na neistom podklade a je možné, že s istým vychýlením veže vopred počítali. Šikmá veža má kruhový pôdorys, má 10 poschodí, kde sa rátajú aj priestory pre zvony a 6 poschodí je obklopených jemnými arkádami, kde cítiť vplyvy byzantskej architektúry. To, že bola veža postavená ako osobitná stavba, zaváňa tiež islamským vplyvom, pretože kresťanské stavby chrámov mali vždy zvonice zakomponované priamo do nich. Naopak, islamské minarety, ktoré zvolávajú veriacich na modlitby, stoja vždy osobitne. Pri pohľade na vežu si tiež nemôžete nevšimnúť arkády pozdĺž prízemia a niekoľko radov arkád vo vrchnej časti nad sebou, ktorých rozmery sa postupne zmenšujú a tvoria konštrukciu štítu. Až do 14. storočia nemala veža vytvorený priestor pre zvony a neplnila tak svoj hlavný účel zvonice. Príbeh, ktorý sa so stavbou spája, že išlo o úmysel postaviť ju šikmu, od začiatku sa nezakladá na pravde, no určite pomohol jej celosvetovej popularite. Kto mal možnosť pozrieť sa do jej útrob a vychutnať si stúpanie po 294 schodoch, užil si asi nie veľmi príjemný pocit ťahania na jednu stranu. S touto vežou je tiež spojený osud známeho astronóma. Galileo Galilei sa totiž v Píse narodil v roku 1564 a vežu využil na jeden zo svojich experimentov. Voľne z jej vrchu spúšťal predmety, aby preukázal, že rýchlosť klesania nie je závislá od váhy týchto predmetov. Samozrejme sa jedná o legendu a či to bolo naozaj presne takto, to sa už asi dnes nedozvieme. Každopádne by mu však šikmá veža v Píse na tento účel dobre poslúžila. Dnes pri pohľade na vežu sa mnoho jej priaznivcov obáva oprávnenie o jej budúcnosť. Niektorí dokonca hovoria, že treba považovať za malý zázrak, že veža ešte stojí. Faktom je, že začiatkom 20. storočia bola odchýlka od zvislého smeru 4,30 metra, no dnes je to už 4,60 metra. Architekti a vedci sa snažia o stabilizáciu celej stavby, pretože je to jediná cesta, ako sa vyhnúť jej nevyhnutnému koncu. Či si tento architektonický skvost budú môcť pohľadom užívať aj budúce generácie, zostáva na teraz veľmi otvorenou otázkou.
Šikmá veža v Pise nie je jedinou takouto stavbou na svete, aj keď si samozrejme drží dlhodobo svoju povesť a popularitu. S podobnou anomáliou sa stretneme napríklad aj v nemeckom Surhursene, kde sa nachádza kostolná veža, ktorá sa nakláňa až o 5,19 stupňa, čo približne 27-metrovej historickej veži kostola zo 14. storočia stačí na európske prvenstvo. Zaujímavé dvojičky nájdete aj v ďalšom talianskom meste, ktoré sú známe ako dve veže v Bologni. Ich vychýlený stav prináša viaceré rizika, čo je jedným z dôvodov, pre ktorý je nižšia veža, Carissenda, uzatvorená, tá sa nakláňa o necelé 3 metre, a odklon druhej veže Asinelli, ktorá je verejnosti stále prístupná, dosahuje 2,2 metra. A niekoľko šikmých veží nájdeme aj v susednom Česku. Najvyššia z nich je súčasťou jednej zo sakrálnych staviek v Ústí nad Labem. Veža miestneho kostola na nebovzatia Panny Márie bola dlhé roky celkom zvislá. O 2,01 metra sa odchýlila až po bombardovaní, ktoré prebehlo pred koncom druhej svetovej vojny. Záverom ma ako vždy zaujíma, či si mal možnosť navštíviť šikmú vežu v Pise alebo nejakú inú stavbu, ktorá je známa takouto zaujímavou anomáliou. Podiel sa so mnou o tom v komentároch, rád si ich prečítam. Ak sa ti video páčilo, nezabudni na like a jeho zdieľanie. Pomôžeš tak rastu tohto kanála a posunúť tento príbeh ďalším. Dovidenia na budúce.